Veľmi ma to mrzí. Ten výkon je pre mňa tak v podstate najhorší v túto sezónu, ale zase tá účasť na majstrovstvách sveta, je to pre mňa fakt, že obrovská čest vôbec pretekať a myslím si, že to už spôsobilo aj to, že bola tam mierna únava, že snažila som sa to nepripustiť si to, aj na rozcvičke cítila som sa dobre. Aj ten začiatok v podstate bol dobrý, len ten záver mi trošku už ušiel, že tam som sa cítila taká trošku bez energie už tým, že som veľa pretekala kvôli tomu, že som sa sem vôbec chcela dostať, tak mierna únava nastala, ale teším sa, že som tu mohla štartovať. Hovoríš o tom závere v rovinke, lebo ten štart si mala pomerne dobrý a reakcia bola slušná, tak tam asi to ešte bolo v pohode, čiže kde si to potom hlavne teda stratila? Asi po tých 40 metrov som to cítila, že nebežala som to tak uvoľnene, snažila som sa to ťahať, bol to mierne cez taký krč a strašne som chcela to dobehnúť, teda chcela som ešte ten záver vystupňovať a trošku to udržať tú rýchlosť, ale tam sa mi to už nepodarilo, že cítim po tých 40 metrov, že mi to mierne kleslo. Ako si si užívala účasť na tých hocitoch, lebo myslím, dva preteky si tam, dve súťaže si tam vydržala, aj si sa tam usmievala, tak tiež zaujímavá možno skúsenosť. Áno, bolo to pre mňa niečo nové a užila som si to tam, tešila som sa, že akože ešte taká mierna nádej tam je, ale akože sa s tým časom som predpokladala, že to asi nebude stačiť. Určite neľutuješ ale účasť na šampionáte? Nie, určite, veľmi sa teším, že som to mohla štartovať a myslím si, že to je dobrá východisková pozícia zase na leto. Hoci si spomenula už predtým, že ťa mrzí to, že tie časy, čo si zbehla v hale Elán, tak by stačili možno na postup. Bude ťa to škrieť aj takto? Bude sa dať noci vôbec zaspať? No, myslím si, že ešte takých pár dní asi určite nie, ale musím sa s tým zmieriť a tak mrzí ma to. Čo ďalej teraz ťa vlastne tak hlavne bude, na čo sa budeš sústrediť, bude to Rím asi najbližšie však a stále olympiáda v hlave? Áno, presne, tak hlavne ten Rím, to si myslím, že keď to dokážeme takto v podstate pretaviť tú halu do tej stovky potom, tak si myslím, že by to mohlo byť fajn. A tak olympiáda, tak to je trošku odo mňa ďalej, ale tak zase, keby sa mi možno podarilo dobre nabodovať, na dobré meetingy sa dostať, tak možno by sa to dalo.